Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako vytvoriť odkaz na Amazon Affiliate. Je to naozaj jednoduché. Najprv si vyhľadáme Amazon Affiliate program, potom uvidíme túto stránku, konkrétne Amazon Partnernet, a tam sa musíme zaregistrovať. Klikneme na to a prihlásime sa pomocou svojho účtu. Ak nemáš účet, budeš si ho musieť vytvoriť. Keď si prihlásený, môžeš otvoriť Amazon ako zvyčajne. Tak si ho vyhľadáme a otvoríme. Potom by si mal vidieť SiteStrap. S tým ľahko vytvoríš Amazon Affiliate odkazy. Ak to nevidíš, prihláš sa so svojím účtom. S tým istým, s ktorým si v partnerskom programe. Potom by to malo byť viditeľné, keď na Amazone hľadáme povedzme hernú stoličku a vyberieme produkt. Vyberieš si produkt, ktorý chceš odporučiť. Keď si na stránke produktu, klikni na text a máš Amazon Affiliate link. Tento môžeš skopírovať a vložiť napríklad do novej karty. Uvidíš, že je to presne tá istá stránka. Rozdiel je len v tom, že obsahuje tvoj affiliate link. Keď sa pozrieš v URL doprava, uvidíš tag a tvoje ID. To znamená, že dostaneš províziu, ak niekto klikne na tento link. Takto ľahko vytvoríš Amazon Affiliate link. Ak ti video pomohlo, poteší ma like. Tak ahoj.